Ty bol Sorry, v servere? Si mu dačo obráfili? A nie. Nie, ale teraz som ho dvakrát trafil a nič. Hejže. Jaká lama. Napracuj ho, Filip. Hej? To jak sa dá na takoho vypísať od mena? Dáš lomené? Neviem čo. A to musíš mať pri sebe toľko peňazí, či v banke? Pri sebe. Filip? Kúžnik, prečo zase mňa dol? Chápeš, ešte som tam len prišiel a už som dostal. No, jak to chodí. Zostarni tam.